Ja zdravím všetkých dnes na 7. cvičení, ak to správne rátam. A v dnešnom cvičení si prejdeme search, prípadne nejaké otázky, ktoré by ste vy mali. A neviem, nejaké ďalšie veci, ktoré sa možno naskytnú, ktoré mi napadnú počas toho, ako budeme robiť procesy. Dobre, takže ešte len na začiatku cvičenia, že ak má niekto otázky, či už na predchádzajúce zadania, alebo na prvý projekt, že niečo tam veľmi nevedel, nešlo mu a chcel by to teraz nejak prebrať, alebo vzhľadom na prednášku, keďže prednáška tiež bola celkom taká vtipná, tak kľudne môže písať na Discord do kanálu cvičenie, postupne si to môžeme prebrať. Dobre, takže asi toľko k začiatku. Dobre, takže ako na každé cvičenie, aj toto som pripravil nejaké zadanie. Tentokrát, keďže už sme sa preklenuli do akoby druhej polovice semestra, tak je nejaká tá príprava na druhý projekt, čo je viac procesová aplikácia, takže aj cvičenie 7, zadanie cvičenie 7 je nejaká... Ja to vždy zabudnem, že keď to dragnem, tak sa mi to posunie. Je nejaká viac procesová aplikácia, to nákupný košík. Takže toto zadanie by som vás poprosil vypracovať dvoma procesmi a to jeden by mal vyjadrovať ten nejaký nákupný košík a druhé nejaké položky, ktoré môžete vo vašom e-shope nakupovať. Takže celé by to malo byť veľmi jednoduché, veľmi primitívne, ide iba o to, aby ste si otestovali, odskúšali prácu z toho, keď potrebujem z jedného procesu referencovať druhý, presne tak, ako bolo aj na prednáškach preberané, že nesajnujem vlastne, alebo nepracujem s inštanciami stále toho istého procesu, ale v kuse chodím, v kuse môžem aj esajnovať a inštancie spracovávať aj z iného procesu. Takže celé by to mal, testujte si to kľudne tak, že povytvárate si niekoľko položiek. Ten proces položka môže byť veľmi primitívne, 2-3 prechody, tam nemusí byť veľmi žiadna ťažká logika. Takže vy povytvárate si niekoľko položiek a potom za nákupný košík, keď si vytvoríte inštanciu nákupného košíka, tak to ako keby ste inicializovali nákup a potom si toto na tom nákupnom košíku budete môcť vybrať položky a možno niečo na nich pomeniť a mali by sa tam byť aj aspoň ukázané. Takže toľko k 7. cvičeniu. Samozrejme je tu aj formulár, ktorý treba vyplniť, aby vám bol bod daný. Dobre, čo sa týka opravovania prvého projektu, tak ja som si to k sebe stiahol, takže vypracovania sú uzavreté, takže ako už niekto mi dal, ja som myslím, že aj písal do Discordu, na Discord, že ak nebol niekto spokojný ešte s videom, tak do nedele to bolo do 7. do polnoci, to video mohol meniť, nemohol meniť procesy, ale len video. Takže to som ešte nepozeral, že koľko z vás to využili, ale tak uvidíme. No ale ako náhle uvidím niekoho, že v histórii uploadovania upravoval procesy po 7, tak to riešenie neberiem a pozerám v histórii, že čo tam bolo predtým. Ak tam niečo bolo. Takže pozerám, že odozdalo 94, 4 sa zdržali. A to budú asi nejakí takí tí študenti, čo nechodia už vôbec na tento predmet. Takže to postupne budeme opravovať a v ICE, to určite aj tu v Classroome, aj v ICE si uvidíte body. Takže to tomu toľko. Jasné, teba si pamätám, v pohode. Takže čo sa týka druhého projektu, tak tam má byť viac procesová aplikácia. Takže ja spravím formulár a niekedy do konca tohto týždňa zase, ktorý bude na stránke predmetu, tak ako bol aj ten na prvý projekt. A ak niekto chce pokračovať s témy z prvého projektu, tak len po formulári zaškrtne, že pokračuje a on sa mu skopíruje automaticky téma do druhého projektu. Ak si chce niekto vypísať novú, kľudne môže. Takže si normálne vypíše zase formulár podobný, ako bol na prvom. Že tento formulár ja zverejním na
stránke predmetu, bude tam aj tabulka k druhému projektu, k témam druhého projektu, ako bolo aj pri prvom, a dávam potom vedieť aj do Discordu. Čo sa týka nejakého špecifického zadania a dátumu odozdania, keďže na ten predchádzajúci ste mali, myslím, mesiac skoro, nie, tak nejak sme to dávali. Tam boli 3 alebo 4 týždne. Tak na tento, keďže semester, teraz ma opravte, končí tu na v tomto týždni, nie? Myslím, že 12. či, alebo 13. či 13. je už, je ten náhradný týždeň. Mám pocit. Tak nejak, to je šumafúk. Tak to dáme tak nejak, že aby ste zase mali na to mesiac minimálne, keďže z EMSUSu nie je skúška v tom pravoslova zmysle, že je termín a teraz z toho my sme sa niekde zišli na Teamsoch alebo zase alebo na Google Meete. 20 už voľno oficiálne. No, tak som správne hovoril. Takže nie, keďže nie je správa skúška v tom pravoslova zmysle, takže všetkým sa vás proste zrátajú body a z prvého, druhého projektu sa cvičenia za prednášky, koľko budete mať, toľko budete mať. My máme na to spravenú tabuľku, takže ja to všetko sledujem, všetko mi to same spočítava, ale keby náhodou ja to aj potom to automaticky nejak exportujem do ISU, takže aby som sa vyhol chybe, že by som to prepisoval ručne. Ale keby náhodou som niekde spravil chybu, alebo by ste si našli, že by ste mali mať bod, lebo ste na tej prednáške boli, alebo to cvičenie máte spravené a nemáte ten bod v ISE, tak mi napíšte niekedy na Discordku do súkromnej správy a môžeme sa na to pozrieť a môžeme to opraviť. Takže ako som chcel vrátiť, že tým, že nie je skúška v tom pravoslova zmysle, tak môžeme kľudne natiahnuť ten čas na druhý projekt, na ktorom sa potom môžete vyhrať, takže môžeme to kľudne dať aj cez nový rok, až niekedy v januári. To sa ešte aj s profesorom Juhasom pobavím, že ako dlho to tam, ako na aký dlhý čas vám dáme. Ale určite by som chcel dať niečo dlhšie ako pri prvom projekte, aby ste sa mali čas na tom vyhrať a naozaj to spraviť dosť dobre. Takže tak. Dobre, takže myslím, že môžeme ísť ďalej. Nie sú žiadne otázky. Dobre, takže ja si pootváram naspäť Builder. Flow.com. Dobre, a dnes som s vami chcel prebrať, ako robiť query, čo ste už niekoľkokrát videli na prednáške. Takže ja si len, takže dajme tomu, že query používame v akciách, takže mám nejaký prechod. A teraz si dám akciu a čo ja viem na assign toho prechodu. A pri assign, dajme tomu, chcem populetnú nejakú dátovú premennú. Takže poďme si spraviť scenár, že chcem načítať alebo presne to, čo máte v tom nákupnom košiku, niečo podobné, že mám dva procesy a v jednom mám enumeráciu napríklad a druhý mám len ako dátovo, len ako nejaké úložisko dát a potrebujem nejakým spôsobom nareferencovať jednu a druhú. Je tie inštancie z toho datového procesu alebo z entitného procesu v inštanciách toho nejakého procesu, čo vyjadruje nejakú funkcionalitu alebo nejaký životný cyklus. Takže ja pre demonstráciu budem mať iba jeden prechod, to mi absolútne stačí. Otvorím si aj druhý builder. A tu si napíšem, že Greg aggregations a toto bude náš proces, ktorý bude zhromažďovať, ktorý bude robiť filtrovanie alebo nejaký spôsob zhromažďovať inštancie z iného procesu. Takže pôjdem, vytvorím si teda nejakú novú datovú položku,
ktorej dáme, že enum 0, ako našim dobrým zvykom, dám to ako enumeration map a vysvetlím potom neskôr prečo. Dám title, iba že vyber si, nedám žiadne options a set description, toto všetko môžem nechať tak, ako je. Taktiež si pridám ešte jednu variáciu, kde dám, že task 0 a toto bude môj task ref. Takto. A to dám iba, že vybratý. Dobre, takže mám proces s týmito dvoma datovými položkami a teraz vytvorím si formulár, ktorý dám, že vyber si a vybratý. Editable a toto dám iba visible. Takto. Dobre, save. Do task grafu som nedal nič, lebo tam budeme dávať dynamický vec. Dobre, takže teraz tu pôjdem do druhého a tu si napíšem, že entita nejak, entita OK a zase vytvorím si iba jeden prechod, nepotrebujem tam žiadnu veľkú logiku a jediné, čo tam spravím, je, že tam vytvorím nejaký formulár. A kľudne tam môžeme iba vytvoriť, že čo ja viem, dáme si tam enumeration field list. Vyskúšame takýto nejaký layout. Čo mi na to? Editable, áno, set label a set label dáme, že Už som skoro vulgárne. Že ma píp z toho píp. Ospravedlňujem sa, mal som mierne prerušenie. Dobre, takže, kde sme skončili? Takže enumeration field, list, dobre, takže tu dáme, čo ja viem, že typ a pridáme tam nejaké options, že prednáška, cvičenie, skúška, konzultácia napríklad. A potom tu dáme tam, teraz niečo vymýšľam iba za pochodu, že dáme tam nejaký date field, že dátum konania, tak. A čo ja viem, iba dáme tam jednoduché texty, iba že nejaký názov. Názov a druhé dáme tiež iba nejakú areu, dáme že popis, že čo sa tam dialo. Dobre, máme nejaký formulár, nejaké entity, ja tu dám save, takže máme prvý proces, máme druhý proces. A teraz druhú vec, čo ja chcem spraviť, je, že v tomto procese chcem zagregovať všetky entity a to, čo som si zaklikol, chcem vybrať v taskgrafe. Úplne rice easy. Takže čo spravím, je zase vyrobím si akciu na tečko assign na tu pre. No a tu potrebujem spraviť to, že potrebujem change not options. A tu ešte change options nie je, ale to som dosť, mám informáciu od chalanov, čo robia na buildery, že to tam čo skoro pridajú. Takže ja chcem tu mať tu enum 0. Čo aj si nechcem, ale chcem mať options. A keďže už z prechádzajúcich cvičení vieme, že options je mapa, tak toto mi musí vrátiť mapu. No a teraz ide práve na to. Ja potrebujem nájsť všetky tasky, ktoré sú z tohto procesu, z procesu entita. A potrebujem idečka všetky tých taskov, ktoré sú z prechodu T1. Takže ja potrebujem tu naspraviť to find task s takto. A find tasks. Takže čo robia tie find funkcie? Keď pôjdem teraz na petriflow.com a pozriem si action API, tak tu tie find funkcie mám find cases, find case, find task a find task.
Vždy, keď to máte množné číslo, tak to vracia zoznam, teda list tých objektov, keď máte jednotné číslo, to vráti práve jednu. Takže keď ja si dám find case, čo mi vráti jednu konkrétnu inštanciu, tak aj keby tá celá query bola vyhodnotená do viacerých inštancií, on mi vráti prvú. Defaultné zoradenie podľa idečok, takže by mi mal vrátiť tú, čo bola najskôr vytvorená, keďže on to defaultne zoraďuje podľa idečka. Idečka, čo ste mohli vidieť, sú taký šialený hash, ale ten šialený hash je viac menej timestamp plus nejaký random salt plus machine ID a plus nejaké ďalšie veci, ale je to sekvenčne plus nejaká sekvencia, takže je to dané aj sekvenčne, ale dá sa z toho aj pekne timestamp vytiahnuť. Takže stále vám to pôjde v sekvencii, ako ste tie objekty vytvárali, alebo ako sa tie objekty vytvárali. Dobre, ale ja teraz potrebujem teda find tasks. Find tasks má dve signatures, čo môžem použiť. Prvá je, čo berie surovú query a vráti mi list všetk taskov, ktoré vyhovujú tomu query. Druhá je find task, ktorá berie query a tzv. Page. Page, keď si pozriem, je pageable, čo je springbootiacký projekt na stránkovanie resursov alebo nejaký stránkovanie entit z databázy, alebo keď máte list, tak toho z toho viete tiež spraviť pageable. Ale nás teraz zaujíma táto prvé signatures, lebo ja tých taskov nebudem mať veľa, určite ich nepresiahnem nejakých 5 miliónov, takže pageinovať to nemusím. Takže ja teraz mám, že potrebujem query a query mám napísané, že to je query DSL predicate. Tu mám aj nejaké príklady, že to je it, case ID, blablabla. Takže teraz si vysvetlíme postupne, že čo je za tým a vlastne prečo to takto píšeme a ako sa v tom vysomáriť. Takže ako to je napísané, engine ako taký používa na pozadí knižnicu, ktorá sa volá query DSL. Čiže si ju vygooglím. Query DSL je pomerne super knižnica v tom, že unifikuje dopytovanie do databáz. Takže my engine na pozadí používa viacero databáz, ale aby ja som nemusel vedieť query language do jednotlivých jazykov, takže aby som nemusel teraz vedieť, že ja počkaj, teraz tu táto entita je v SQL-ku, ale táto entita je v Mongu, iné v Cassandre, iné v Elastiku a teraz jak ich ja prepojím medzi sebou, tak práve query DSL robí to, že to dáva dokopy a robí na tom nejaký unified query. Takže presne tak sa to volá unified query Java. Dobre to je to, že potom tieto query viete písať ako query by example, takže presne vypíšete si vlastne ten projekt, objekt, aké majú vlastnosti. To je to, čo ste tam mohli vidieť, to it, vodka transition ID, vodka equals a je 5, najmä tomu. Takže a podľa na základe toho si vy viete potom pekne vyskladať ten objekt. Takže potom tu na niekde by mala byť aj dokumentácia, že aké všetky operátory existujú. Myslím, že to je táto reference documentation. A to, že ako to nainicializovať, to vás absolútne nemusí trápiť. Vás budú trápiť iba querying. Myslím, tu je to. A querying iba ten, kde je to cez Q klasy. A ja skúsim nájsť nejaký príklad tu na dokumentácii, aby ste sa... Počkaj, to je querying EPA, querying SQL, query special, querying using, query collection, general use. To sú nejaké zložitejšie query. Dynamic path. Nemám niekde všetky operátory, ktoré existujú. Count generation, alias troubleshooting, multithread. Počkajte, ja to možno nájdem inak. DSL operators. DSL operators. OK, dobre, nebudem to teraz zluštiť, ale ja to potom nájdem, že
aké všetky operátory sú, ale operátory sú to, je to .eqv, .qt, čo je, či .qt, .gt, čo je greater than, potom máte lt, čo je less than, potom je tam in, že v nejakom poli a tak ďalej a tak ďalej. Ale z čoho sa to všetko odvíja? Takže toto vnútro sa tým pádom vyhodnocuje ako query DSL funkcia. Query DSL query. Query DSL query predikát je query by example, takže vy vyskladávate teda ten objekt, ktorý potrebujete dostať. Teraz, tieto špecifika, ako toto je napísané, je kvôli tomu, že engine na pozadí z každej entity, ktorú je možné vyhľadávať pomocou takýchto query, vygeneroval tzv. Query class. To znamená, že on z nej vytvoril už triedu, kde nemusíte písať to bodka where a teraz definovať cez string nejaký atribút a potom, že či sa rovná a tak ďalej. Že on už, že tým pádom, keďže vy to vyskladávate cez to, že case ID alebo transition ID alebo ďalšie nejaké veci, tak on už automaticky potom vie na pozadí poskladať tú query do tej databázy, ktorú sa má dotazovať. To it, čo je tu, je zase špecifika to, že keďže akcie sú spúšťané v Groovy jazyku a v Groovy existujú niečo také ako closures, tak closure má, v Groovy má defaultný prvý parameter, ak nezadáte žiadny tejto closure, čo toto je closure bez parametrov, čo znamená, že nemá na začiatku nejaké vymenované premene a potom šipka a potom telo closure, tak má it. A it je nejaký defaultný prvý parameter, ktorý do tej closure je vkladaný, keď tá closure je spúšťaná. A každá find funkcia, ktorá je tu na Action API, robí práve to, že do toho it on injektuje sám, keď spúšťa tú closure, query klasu z takého resursu, ktorý idete hľadať. Takže keď ja urobím find task a spravím tam presne toto closure a spravím tam to it blablabla, tak toto it je query klasa tasku. To znamená, že nie je to nejaký konkrétny task, ktorý by mal nejaké atributy, ale je to tá query klasa, cez ktorú ja viem vyskladávať a viem sa dopytovať. Takže preto, keď ja dám it.caseID, tak on vie, že query klasa tasku, ktorá je vygenerovaná z normálneho tasku, z objektu task, tak má, vie sa dopytovať na nejaké atributy. Jeden z tých atributov je aj caseID, takže preto it.caseID. A potom na tom atribúte, namiesto toho, aby som si vyťahoval odtiaľ hodnotu, ako keby som mal normálny objekt, tak na ňom viem aplikovať nejaký operátor. Čo v tomto prípade je equ, čo je rovná sa, hovorím, že môže byť kľudne in, kde by bolo, že pole by som tu dal, môže tam byť gt, lt, regex je myslím tiež, aby ste tam vedeli zadať regex, a on to potom bude mečovať voči regexu. No a takto potom tým pánom viem vyskladať celú query. Takže keď potrebujem viacero atribútov, že keď tu ako tu mám napríklad, že musí to byť z caseu práve tohto a musí to byť z prechodu práve takéhoto, tak môžem to spraviť, keď to robím buildery, myslím, že builder by to už mal sám odescapovať. Môžem tam dať normálny 1 ampersand, čo je a zároveň kvôli tomu, vďaka tomu, že Groovy a ampersand aj plusko aj všetky prekladá na metódy, ktoré vyjadrujú ten symbol. Takže toto je symbol AND, takže tak ako ste mohli vidieť na prednáške, je absolútne jedno, že či ja napíšem find task a teraz jak tu mám closure, že či ja napíšem, že it.case id.equ sa rovná nejakej veci a zároveň it, lebo ten task transition id.equ sa rovná nejakej veci. Alebo tento istý zápis sa dá samozrejme spraviť tak, že tu dám bodku, tu dám end, že nadväzujem na ďalšiu query, keďže end je funkcia, tak to musím dať zatvoriek. A vnútri mám teda tú ďalšiu query, čo potrebujem. Ak by som potreboval mať ďalšie end, tu môžem dať ďalšie end a zase tak ďalej. Alebo to endovať cez symbol ampersand. Myslím, že builder by to mal sám odescapovať. Dobre, to isté je, myslím, že aj alebo je proste tá zvyšlo čiara. Alebo tam dáte bodka or a ide sa ďalej.
Takže táto query, keď sa vyhodnotí, takže sa vráti query.dsl predikát a ten sa nakrmí do findTask funkcie a tá zase to posunie ďalej do databázy a niekde to prebuble. A teda ako to tu máme napísané v tej signature metóde, vráti mi to list taskov. Takže potom na tom liste viem zase iterovať a viem už s tým robiť, ako potrebujem. Takže ako som hovoril, že poďme tu si spraviť, takže potrebujem nájsť všetky tasky, ktoré sú z tohto procesu a ich transition ID je T1. Takže ja si teraz pozriem, že task objects, task a task by mal mať proces ID, lenže proces ID je string a teraz ja neviem, že či to je idečko takéto hlúpe veľké, alebo ale mám pocit, že to nie je to proces ID, čo tam zadávam ja. Že musím jumpnúť cez case. S najväčšou pravdepodobnosťou. Musím si nájsť aspoň jeden case. OK, môžeme to, skúsime jumpnúť cez case a ja to potom pozriem, že či toto je to, čo si myslím, že je. OK, takže najprv musím, takže nájdem si nejaký, že či existuje nejaký ja som chcel vypnúť takto seba. Takže najprv si pozriem, že či existuje nejaký case, takže case dáme a teraz potrebujem si dať find case. Find case potačí mi jeden. Tým manom nemusím toľko parsovať databázy pristupovať a tam mi stačí, kde id.process.identifier je equal a tu je nejaká hodnota. Čiže keď pôjdem tu na do case, tak áno, string process identifier. Teraz, keďže sme na deme, tak tam je ten group prefix, takže ja si ho tu ešte veľmi rýchlo vyťahnem. Kde si napíšem, že prefix sa rovná a to je use case, lebo keď som vytvoril case práve z tohto procesu, z tej agregácie, tak to je tiež v mojej skupine, takže viem, že use case je moje kľúčové slovo, aby som sa dostal ku case, v ktorom sa práve tá akcia vykonáva. Takže dám use case bodka a tu si napíšem, že proces identifier, splitnem si to podľa jak sa to volá v slovenskej reči. No, vieme, počiarkovníka. Lebo keď si pozriem aj nejaký proces, napríklad to je Twico 6 testing, tak tu je ten počiarkovník, takže ja si potrebujem vyťahnuť toto idečko. Takže počiarkovníka a viem, že to je nultý prvok, takže tu na tým pádom a keď toto celé spravím, tak si tomu prihodím ešte ten počiarkovník, aby som nemusel to sem pridávať a tu vlastne potom spravím, že to je prefix plus a tento druhý proces má entita, identifier. Čiže tu nám entita. Dobre. Toto mi dalo tým pádom ten case a tu na ja môžem spraviť to, že dám si, že kde proces, áno, kde je tuná, potrebu, táto zatvorka je táto zatvorka, že to je. Že ja nepotrebujem, aby bol case ID, ale keď si pozriem to tu na ten task ešte raz, tak ja potrebujem, aby proces ID bol to, čo potrebujem. Takže aby som mal proces ID vodka equal niečo. A teraz, ako dostanem ten proces ID, čo je nejaký ten šialený hash toho procesu? No mám ten case a ten case, keď sa na to pozriem, má Petrinet, čo je celá Petriho sieť.
Ja keď čampnem do tej Petriho siete, pôjdem do engine objektu, tak on by mal mať string ID, ak si dobre pamätám. Dobre, takže tu si dáme case.petri.net. Dávam to, dúfam, že dobre. Petri.net, áno. Bodka string ID. Dobre, a takže toto by mi malo dať, že obmedziť im na proces tie tasky a teraz a zároveň potrebujem na ten prechod, takže potrebujem tu T1. Dobre, takže teraz nie tak, ja si to troška odriadkujem, nech to máme porádek a tu si dám, že tasks. Dobre, takže teraz mám všetky tasky, ktoré som chcel. Teraz ich len potrebujem pretransformovať do podoby, aby táto enumerácia ich vedela nejakým spôsobom zobraziť. Takže keďže viem, že je to mapa a mením jej options, takže musím vrátiť mapu, kde kľúč, hodnota má nejaký význam. Takže ja tu si spravím to, že spravím si, že return tasks.collect entries. A collect entries je zase groovy metóda, ktorá z listu nejakých objektov vie spraviť mapu podľa tej mapovacej funkcie. Mapovacia funkcia musí vrácať buď pole o dvoch prvkov, kde prvok na nultom indexe je kľúč a prvok na jednotkovom indexe je value to jednej záznamu tej mapy, alebo vráti mapu, ktorá to už má nastavené, takže je to na vás, v akej podobe to je. Takže task bola collect entries a teraz tu na ja potrebujem jedine čo vytvoriť mapu, kde kľúč teda bude, tu môžem kľudne použiť it bodka a idečko a hodnota môže byť kľudne in bodka, myslím, že title tam je. Si to pozrieme ešte raz. Je tam title, OK. Takže title.default value. Dobre, toto it, čo som tu použil, ako som hovoril, keďže to je groovy closure a on tam injektuje objekt, tak viem, že keďže iterujem list taskov, tak toto it je práve nejaký konkrétny task, ktorý ja som si našiel pomocou tejto query. Toto mi vyhodnotí ako kľúč a toto mi teda zoberie jeho hodnotu. Keďže title podľa dokumentácie mal byť i18 string, tak ja potrebujem jeho default value. Ale teraz rozmýšľam, že mi to asi veľmi nepomôže, pretože všetky tasky sa budú volať rovnako a neviem ich rozlišiť. Takže ja to spravím inak. Ja to spravím tak, že sa pozriem sem a mal by som tam mať aj case title. Z akého case to je? Takže ja tu nedám, ale dám, že case title. Takto. Dobre. Toto by mi malo tým pádom fungovať. Ja len to pridám nejak bodkočiarky, aj keď tam reálne byť nemusia, ale budem istejší. Dobre, tým pádom toto by mi malo, môžeme si to ísť otestovať. Takže tento proces si stiahnem XML a stiahnem si aj entitu. A ideme si to otestovať. Medzičasom nejaké otázky sa vyskytli. Myslím, že nie. OK. Dobre, takže ja som si to mohol naraz, že? Nevadí. Takže agregácia a entita. OK, takže hádam. Budú done, dobre. Ja ich tu vidím a teraz majú nejaký svoj group prefix. Takže keď pôjdem do all cases a vytvorím si, už tu mám toho dosť, nejakú entitu. A
A ja už mám rovno SI jednotu, ja som tam dal SI jednotu, jasno. Takže jedná si, že to je napríklad prednáška, dátum konania dnes, názov, čo sme dnes preberali, komisia, teraz dokončenie procesu komisie, OK, super. A teraz si spravím druhú, ktorá tiež bude z entity, ale tu si dám, že entita cvičenie 7. A nazvi, že to bolo cvičenie, dátum konania dnes. Názov cvičenie 7. A tu je ukážka, alebo dám vysvetlenie, ktorý. Dobre. Teraz, keď si vytvorím z agregácie, uvidíme, že či som tam nikde neurobil chybu. No, keď dám vyber si, tak sú to presne tie dve. Entita 494 a entita cvičenie 7. Takže sú to presne tieto dva casey, ktoré som si vytvoril, pretože prebehla táto akcia. Ktorá mi najprv vyhľadala case, potom s ňou mi našla proces a nakrmila mi teda všetky tasky. Tým pádom, keď ja si niečo vyberiem, tak budem mať ten task. Takže ja si tu môžem kľudne teraz niečo vybrať, ale nič mi to neukáže. Takže poďme si spraviť rozšírenie tejto agregácie. Takže ja si túto agregáciu vymažem. Entity nechám, lebo tie nebudem meniť. A poďme si spraviť to, že ak si niečo selectnem, tu na enumerácii, tak mi zmení hodnotu v taskrefe. Takže ja si tam dám, že value a tu si dám data field enum. A teraz, ak sa teda zmení, ak sa zmení v enume hodnota, tak do taskrefu nastav tú hodnotu, ktorú má on. Takže keďže viem, že toto je enum map a enum map.value mi dá vždy key toho itemu alebo toho jedného z tých options, čo som si zvolil a môj key je práve string ID toho taskgrafu, tak ja len spravím, že value 0, že enum 0.value. Tým pádom by som to mal mať všetko správne pekne. To vše. Dobre, takže ja si to teraz stiahnem a plňam znova. Zatiaľ nie sú nejaké otázky. Vidím, že účasť na cvikách aj na prednáškach klesá čím ďalej, tým viac. Takže Casey, agregácia next, môžem nechať. Teraz keď si dám, že 94 napríklad, tak mi ja populetlo ten taskgraph, čo som mal pod tým. A tu môžeme vidieť, že mi dalo prednáška, keď komisia, ak si vyberiem ten druhý, tak mi ho nahradí cvičenie 7, vysvetlenie. A takto má pekne spravený výber s tým, že som využil search a s tým, že som využil aj taskgraph. Takže podobným spôsobom kľudne môžete riešiť aj ten nákupný košík, kde si takto povytvárate položky, potom si ich vyhľadáte a potom nejakým spôsobom ich dáte do nejakého zoznamu a nech si tam človek môže pridávať alebo odoberať. Dobre, ďalej čo by som mohol ukázať. Môžeme spraviť dynamický list. To myslím, že sme to nikde myslím, že ani na prednáške to ešte nebolo spravené, takže to môžem. Takže toto si necháme, túto entitu, až na to, že agregáciu si premenujeme na iný proces. Spravíme si
proces, ja si to nenazviem agregácia, ale vytvorenie creation, keď to už máme po anglicky, že creation. A vytvorenie. A o čo mne teraz ide, že use case, ktorý chcem demonstrovať, je takýto. Že mám funkcionálny proces, to znamená, že to je toto, ktorý nejak teraz ešte rozšírim, ja tento task zahodím. A dajme tomu, že mám proces, ktorý na začiatku potrebujem, že vytvorím nejakú prednášky, vytvorím niekoľko prednášok, potom vytvorím niekoľko cvičení, poviem, kedy je skúška a proces skončí, dajme tomu, nejakým iba statusom. Dobre, takže čo ja potrebujem tu je, že zadanie prednášok, tu budem mať zadanie cvičení, potom zadanie skúšky, zhrnutie. Ja si tu mám token, aby sme sa zase neopobrali. No a o čo mi ide, že napríklad keď si spravím, či toto by som mohol vymazať, tie dve položky. Confirm. A tie akcie si tu asi, tie som vymazal, že? Dobre. Takže o čo mi ide, že keď zadaní prednášok, môžeme spraviť niečo také, že si vytvorím prednášku, pridám ju do zoznamu a pridám ďalšiu. Takže viem, že musím mať minimálne jednu prednášku alebo proste nejakým spôsobom. Takže viem, že tam musím mať zoznam tých prednášok, takže to určite musí byť task. Takže teraz ja chcem pridať ďalšiu prednášku. Takže na to využijem button field, ktoré si dám sem. A teraz, čo ja potrebujem spraviť je, že na ten button field, ktorý je editable, a tu dám, že pridaj prednášku, mi spraví to, že, a ešte stále by som si mohol napríklad outline. OK. A taskref nám vymaže prednášky. Dobre. A toto je celý môj formulár. A o čo mi ide je, že na začiatku teda prídem, tam pridám prednášku a ukáže sa mi tu task z procesu entita. A potom dám zase pridaj prednášku a zase a tak potom im budem vedieť mazať. Ale pekne postupne, takže pridám si prednášku a pri zadávaní cvičenia, zadávaní skúšky bude to isté, takže aby som to nemusel celé vyklikávať, tak to môžem skúne spraviť takto. Potom. Aby sme si to nejak skrátili. Dobre, takže čo tam máme ďalej? Takže mám vytvorené formuláre, takže teraz potrebujem vytvoriť akcie. Takže vždy, keď kliknem na pridaj prednášku, takže mám set funkciu pridaj prednášku, potrebujem vytvoriť case z inštancie entita, zobrať task, to je jedna z toho novo vytvoreného caseu a vložiť ho do task grafu 0. Presne sem. Takže ideme pekne postupne. Takže najprv si musím vytvoriť case. Takže to je create new instance. Takže na create new instance, keď si pozrieme action API, to je create case. Mám zase dve signatures. Buď dám identifier, title, color, autor a vytvorí mi case. Alebo dám celý objekt siete, title, color, autor a vytvorí mi case. Ak nedám autora, dá mi toho, kto vykonáva ten systém, color na stres trapiť nemusí, title si môžem povedať ako chcem a budem identifier alebo net. Identifier je teraz pre mňa podvodnenejší, pretože nemusím si nejakým spôsobom vyhľadávať tú sieť, ktorú potrebujem.
Potom vyhľadanie siete kľudne môžete dávať, takže dajte, že Petrinet Service. A ona má metódu, že get newest version bar identifier, to má brať najnovšiu verziu podľa identifikátora, ktorý tam dáte. Takže ten group prefix a tento insurance. Takže potrebujem teda vytvoriť case. Ja použijem túto prvú signatures. Takže pôjdem sem. Takže zase ako, takže tu si dám, že to do nejakého caseu si vložím a spravím si tam aj ten prefix, čo som si mohol skopírovať, že Milan, keby si bol nejaký múdrejší, takže ne, proces identifier a usecase.procesidentifier.com split podľa potržníka 0 plus ten potržník takto. Dobre, takže môj proces ID, ktoré potrebujem instance ID, ktoré tam potrebujem zadať, je teda ten prefix plus entita. Dobre, ďalej potrebujem zadať title toho caseu. Takže mu dám, že čo ja viem, prednáška. Absolútne relevantné. A možno môžem nejakú poradové číslo, nemusím. Color autora nechcem, lebo chcem mať nejaký defaultný autor, chcem byť ja. Dobre, takže keď si mu dám create case, tak on mi vráti objekt toho caseu. Takže a objekt toho caseu, teda potrebujem ja si tú T jednotku odtiaľ spraviť. Takže teraz potrebujem do toho taskrefu, takže potrebujem do taskrefu vložiť a pridať na koniec toho zoznamu idečko tasku z prechodu T1 z mojej novo vyštvorenej inštancie. Takže ak tam už nejaké mám, tak ja potrebujem spraviť, že taskref 0 bodka value plus a tu potrebujem teda dať inštanciu, že find task vlastne takýto, kde it bodka case ID bodka equals a case bodka string ID a zároveň vyskúšame to takto a zároveň it transition ID bodka equ a T1. O iný task tam nemáme. T1. Dobre. Takže tým pádom toto mi fajne task. Jeho idečko dám sem, ale ja ešte spravím takúto vec. Že toto si nám ako nejaký list of prednášky a tu si nám starý zoznam, tu si nájdem tu, ale potrebujem tam mať idečko, takže tu si dám niečo takéto. String ID. Dobre, čo je táto otáznik bodka? To je groovy tzv. Null safe operátor. To znamená, že ak by mi celý tento, táto query mi nenašla nič, a teda ty vráti null, tak mi to nepadne, absolútne sa to nerozbije, ale nepokračuje ďalej po vyhodnocovaní týchto ďalších vecí a v toto pole, čo som tu dal tými hranatými zátvorkami, sa vyhodnotí na hranaté zátvorky null. Čo je potenciálne nebezpečné, pretože
ja k pôvodným všetkým taskgrafovaným hodnotám pridám ešte null. Tým pádom potom, keď ten interný engine bude rezolvovať to, že aké tasky tam má injectnúť, ako má ten formula podklad, tak zrazu narazí na null a môže tam vzniknúť null pointer exception. A toho celého ja sa mi zbaviť tak, že na to som si spravil túto premennú a Groovy má super metódu, že na to odpočíta null. A čo mi toto spraví je to, že mi vráti zoznam, ktorý je výsledkom takéhoto niečo, ale odráta všetky null. Takže v prípade, že by mi to nič nevrátilo, tak tento zoznam ešte má null, ale on mi vráti zoznam, ktorý už nemá null, tým pádom je to všetko košer. Dobre, takže ja keď som si teda klikol na button, on mi vytvorí novú inštanciu caseu entita, ktorú mám tu uloženú, potom z toho caseu nájdem task pre tej jednotku a uložím si ho do taskgrafu a tam si ho viem upraviť. To je celé, čo chcem teraz momentálne robiť. Dobre, ja len veľmi v rýchlosti si ešte pozriem, že či tento edit form, tento taskgraf je editor. Je, super. By som to tam vedel meniť. Takže ja si toto teraz stiahnem. Deployneme si to. Môžeme si to rovno odskúšať. Creation. Open. Keď sa to uploaduje, sa napijem. Ej. Nie, nemáme chyba. Pozrieme kde. Takže konzola. No. Could not evaluate action. Neo prefix, bla. OK. No a tak sa pozrieme do XML-ka, že kde tam mám chybu. To mám, tak to si otvorím. A mi sa otvoril na jednom monitoru, nevadí. Tu už by ste to mali vidieť, dúfam, že to je dostatočne veľké. Takže nie sa pozrieme, máme creation, jasné. Tá je button, trigger set, to je jasné. A teraz tu sa, kde sa tu zakoprcol? Takže tento prefix, use case, process identifier, split, 0 plus, to by nemal robiť problém. Dev create case by tiež nemal robiť problém, lebo mám tam dodržané všetky. Á, dobre, je to dobre, vidno, že escape auto. A zároveň, čo som tu mal, teraz change task value, áno, def list prednásky, zarovna task ref 0 value, ktorý mám nareferencovaný, takže by to mal byť OK, plus pole, áno, find task, a nemá zatvorenú zatvorku. Jo, dobre, ja to upravím. Tu, alebo to upravím to tu, lebo tu táto zatvorka má pár, táto zatvorka má pár, táto zatvorka má pár, táto zatvorka nemá pár, takže tu mi ušla zatvorka. Takto. Dobre, teraz by to už malo byť OK. Ja to upravím aj tu, aby sme potom do budúcna nemali blbosti, ja to bolo na butone, že? Ja tu mám zatvorku. Dobre, pokus číslo 2. Musím sa pozrieť, že prečo toto nie, že prečo to ukazuje neskoro. Dobre, takže vytvorenie som teda mám. Nahratý proces, ideme to skúsiť vytvoriť z neho case. Áno, ja viem, že taký error som mal. Vytvorenie next, jasná kľudná inštancia 82. Takže tým pádom by som tam mal mať iba tento button, pridaj prednášku. Keď ja kliknem na ten button, mal by sa vykonať tá akcia a pridať mi tu teda v taskgrafe celú novú prednášku. Viem, mám to tu. Je na spodku, je preto, lebo... Aha, jasne, musím to obaliť do data grupy. OK, poď. Takže ja si tu môžem pridať novú prednášku, môžem to normálne vyplňať. Bla.
Sranda na tomto je to, že teraz keď si dám ďalšiu prednášku, tak vidíte, že on mi ho pridal pekne nakoniec. Zase si viem zaeditovať prednáška, dátum konania, ale ja chcem nejaký iný a takto ďalej. Že nebudem to finišovať, nakoľko ten proces aj tak nikam nepohne. Čo je sranda, že ja som tu vytvoril teda obi dva tieto casey, nie? Takže na pozadí niekde sa mi vytvárali casey. Ale keď ja si toto zatvorím, tak to ich pekne môžem vidieť. Tu je prednáška a prednáška. Takže aha, oni sa naozaj reálne vytvorili a naozaj reálne ich tu mám. Takže teraz poďme spraviť vymazávanie. Takže ja chcem, aby som vedel, keď mám v tomto vytvorení nareferencované, aby som tu mal niekde buton, že delete, že prečchoď. Že už tam tu, už to tam nechcem. Takže ten delete určite chcem, aby bol tu na v entite. Ale problém je to, že on sa má deletenúť z task grefu, ktorý nie je v tomto procese. Takže on ako keby potrebuje povedať tomu druhému procesu, že ja tam už nechcem byť. A teraz, to sa dá robiť zase jasné veľa spôsobmi, že buď ja neviem, sa spustí prechod a tam sa spustí akcia, alebo sa dá case a tam sa potom sa spustia na ňom nejaké eventy, ale my to ideme skúsiť nejakou, by som povedal, metódou, že tam rozmýšľam, jak to spraviť nejak normálne, že keď by som, dobre, ideme to skúsiť vybreniť. Že v prvom rade si tu musím pridať nakde button, ktorý mi povie, že vymaž sa. Takže button. Že vymaž. Dobre, a teraz potrebujem akciu na set toho butonu, že sa má vymazať z tohto task grafu. Z tohto task grafu sa má vymazať. Teraz spraviť to tak, aby som mohol aby sa propagovala tá zmena, lebo toto change value robí, preto je to napísané change value, lebo na pozadí propaguje tú zmenu a spúšťa ďalšie akcie. Keby som to spravil veľmi nahrubo, že proste som si ketol ten case, kde je to referencované a potom si tam proste nahrubo získal z toho case-u tie data, tam zmenil ten task graph a uložil to, ten mi to absolútne nič neurobí. Teda urobí mi to na pozadí, ale na frontende mi to nič nenájde. Takže ja by som však mal mať možnosť to nejakým spôsobom setnúť tie dáta aj na diaľku cez medziprocesovú komunikáciu. Takže v prvom rade potrebujem tu nás pridať ešte jeden dátový field, ktorý môže byť kľudne next a tu si dám, že parent case. Čo mi toto bude robiť? To, že ja to nedám do žiadneho formuláru, ale on mi bude držať idečko case-u, v ktorom som vytvoril túto entitu. Že tu potrebujem spraviť to, že keď vytvorím ten case a vložím si na ňu hodnotu a tak ďalej, tak potrebujem zavolať setData. Takže setData niekde, to bude tu. Cancel SI finish, nie. Data fields tu, set data. By transition ID, alebo transition, ačkajte. Set data transition. A tento druhý je set data. Tento potrebujem, by transition ID. Potrebujem toto.
Takže transition ID, to mi to teraz nepomôže, lebo tu potrebujem dať ten druhý prechod. Nie, ja sa ešte pozriem, tu by mal byť set data, má zase niekoľko. Áno, buď mám task a field, alebo mám transition a field, alebo mám transition ID a case. Keď mám transition ID, tak to je iba ID a transition toho, kde som, jasné. Ale keď mám case, tak tam potrebujem celý case, jasné. Áno. Že tu mám niekde tu, super. Takže keď ja pôjdem sem a teraz tu si dám, že potrebujem teda na... Ale to, dobre, však spravíme to takto, potrebujem na tej jednotke. Takže musím si ho pridať do tej jednotky. Edit form, parent case, ale dám ho forbidden, nech sa tam nikdy neposiela. A viem jeho zmenšiť na nič, nemôžem byť len takto, ok. Save. Tak to keď dám T1, to dám ten a case. A to teraz idem dať tú mapu, ten dataset, takže to si spravím takto. Viem, že potrebujem mať button 0, volá ten button. Datové fieldy, nie, parent case, ja som si už napremenoval. Parent case. A teraz opäť viem, že potrebujem zmeniť jeho value, ktorá bude to a case string ID a ale no tak. A bude jeho type je text. Dobre, takže týmto som si ja nastavil tú hodnotu. Taktiež by som mohol nastaviť to, že nech to je prednáška defaultne, ale tak to, na to sa už môžem vykašľať. Dobre, a teraz keď mám referenciu teda spätne, tak tu na butone, nie tu, potrebujem setnúť dáta tomu taskrefu. Takže čo poprvé musím spraviť je vyhľadať si case. Takže search, find cases, nie find case potrebujem. Find case a find case potrebujem taký, kde it.id, potržník id je preto, lebo databáze, s ktorou pracujeme, tak ako z MongoDB, defaultne používa idčka také, že s potržníkom je to. Takže potržník id, veľmi sa nemusíte zamýšľať, prečo je to tak, je to proste potržník id. Potržník id je a nie konkrétny string, ale hodnota z data fieldu parent case bodka value. Takto. Týmto by som si mal dostať teda ten parent case. A teraz mu potrebujem setnúť data. A set data existuje metóda, lebo ja to si ja pozriem v inom prehliadači. Ja si pozriem trojak engine a mám pocit, že existuje metóda, ktorá sa volá že set data propagation. Ale najprv to skúsim s normálnymi set data, či sa to bude správať nejako a potom to vyskúšam normálne. Takže tu nás potrebujem teraz spraviť to, že potrebujem data field. Set data with transition ID, áno, a potrebujem transition ID, kde to potrebujem, je zadanie prednášok T2. Takže tu potrebujem mať T2, tu potrebujem mať toho parenta, parent, áno, a dataset je teda idem upravovať ten taskref, takže potrebujem mať
taskref je taskref 0. Taskref 0. A jeho value je ten taskref 0, takže keď si dám, že parent bodka get field value by mala byť taká metóda na case a tu si dám ten task ref 0, to by mi to malo vrátiť presne ten zoznam a ja potrebujem odtiaľ vymazať ten task s tým idečkom, takže počkaj, takže možno najlepšie bude, keď toto si celé skopírujem. Toto zahodím a pôjdem takto, pôjdem na prechod, pôjdem na T1 a dám si to sem. A za chvíľku uvidíte, prečo som to tak spravil. Robil som to tak preto, lebo presunul som to z globálnej definície butonu na dataref toho butonu v tom tej T1. Ja potrebujem referenciu na tú T1. A teraz aj keď som to nemusel robiť, myslím, že to je zbytá iba transition. Nie, nemusel som to robiť nakoniec tak. Ale dobre, takže a tu potrebujem z tohto getFieldValue taskref 0 potrebujem dať preč túto moju T1. Takže ano, getFieldValue je to, čo som chcel. No a ešte sa pozriem na ten set data. Set data. Takže mal by tam byť set data with propagation. Takže keď tu dám, že set data with propagation. Je to tu. Je to set data with propagation. Je to presne ten istý štýl, set data with propagation. Dobre. Toto by tým pádom malo zaručiť to, že mi to reálne sa bude propagovať celá zmena, čo som spravil. OK. Takže set data with propagation, parent get data field task. A teraz odtiaľto ja potrebujem odčítať find task, kde int.caseid je tento usecase.stringid a zároveň int.transitionid.equals T1.stringid. Dobre. Čo? Ježiši Maria, na čo mi to skočilo? Stringid, takto. A jednu zátvorku som vymazal. Tak. Takže kontrola zatvorí to. Dobre, to mám dobre. To mám dobre. Dobre. Takže čo on zase spraví je to, že toto mi vráti pole, ja od toho čítam to string ID, čo mu dá a setnem to ako novú hodnotu toho taskrefu. Teraz tu by mal byť ešte, že type a ja si ani za toho teraz nespomeniem, aký tam je, keď tam je taskref.
Takže to si pozriem. Set data. Nie, toto je parse field values, toto bude táto metóda. Normálne task graph, OK. To je task graph, OK. Hej, ale však to je, ja som blbý, však to je podľa toho, že aký je typ toho fieldu, že? Aj niekedy už veľmi komplikujem veci. Dobre, takže opakovanie. Tu len teda vložím to parent case a tu nájdem si naspäť ten case a setnem data na taskGraph 0, kde je bez so mňa, bez toho, vlastne bez toho caseu a vymažem aj ten, nastavím to ten taskGraph. Takže týmto som sa vymazal z toho taskGraphu a teraz by som ešte mal vymazať ten case ako taký. A ja to spravím v asynchrone, aby ma by to nebrzdilo ten request. A mal by tam byť other functions? Nie. Data fields, process instance, to iba create. To iba tasky, to je search role. Dobre, tu neviem vymazanie tasku a to vymazanie tasku mám. Nemá, my na vymazanie tasku nemáme akciu. Ja som tu sám. No to má podrž. Reálne na vymazanie tasku nemáme akciu. Pozriem si. Našiel som na vymazanie usera, vymazanie. Ha, fakt, nemáme vymazanie. Aha, toto je dobré, na vymazanie case nemáme akciu. Tak počkaj, tak ja to skúsim teraz pohackovať. To je ten odkaz. OK, takže to keď teraz napíšem toto. Delete case a to by malo ísť. Takto, tak by to malo vymazať ten case. Dobre. Toto bolo dosť veľa kódu, ktoré idú krížom krážom. Takže si to poďme zopakovať. Takže keď ja tu mám vytvorenie a stlačím buton, že pridaj prednášku, tak toto už je stará jasná funkcia, ktorá mi vytvorí teda case a nastaví teraz do datového fieldu parent case referenciu ako keby na a ja tam dávam ten vytvorený, nie, ja to už by som tu mal chybu, ja to potrebujem dávať use case string id, takto. A sa mi teda hodnotí na ten use case, kde sa toto vykoná. Takže ten case z procesu vytvorenie. A mohol by som to inak použiť taskGraph, ale tam je to jedno v tomto prípade. A potom, ako sme už hovorili, pridá do toho taskGraphu ten task. To je jedna z tohto novo vytvoreného case. To nám už išlo. A teraz druhá vec je, že keď som v tom case v tomto, čo som vytvoril, takže v tej prednáške, čo je z procesu entita, tak keď stlačím buton v prechode T1, tak sa mi spustí táto akcia. Tá mi nájde naspäť ten case, ten parent, takže ten case toho vytvorenia a zmení hodnotu toho taskGraphu tak, že z toho pola tých taskov, ktoré sú referencované taskGraphu, odstráni task samého seba, vlastný task tej inštancie,
moje inštancie z tej a uloží to a tak ďalej. A potom niekedy asynchronne, niekedy v budúcnosti sa ten case sám seba vymaže, nakoľko už nie je potreba, aby tam lietal vo vzduchu, keďže na ňo neexistuje referencia. Dobre, takže poďme si to vyskúšať. Takže ja si stiahnem. Takto. Toto si stiahnem. Toto by som hada mal mať tiež uložené. Takže toto si stiahnem tiež. Takže ideme do dema. Proces. Nie. Nahranie procesu. A ja chcem tým pádom create entity 1, creation entity 2. Chcem nahrať. OK, super, prešlo mi to. Mám tu, takže teraz ja vymažem aj túto prednášku, aj túto prednášku, aj toto vytvorenie a ideme na to. Takže spravím si vytvorenie a teraz pridám prednášku, je tu vymaž, dám si prednáška, nejak si to vyplním. 8, blablabla. A pridám si ďalšiu prednášku. A teraz chcem túto prvú vymazať. Takže keď kliknem na vymaž, tak je vymazaná. Ha, všetko fungovalo. Super, takže teraz medzi časom tam asynchronne sa ten case vymaže, takže keď ja pôjdem teraz naspäť do all cases, tak by som tam mal mať iba jednu prednášku. A mám tam iba jednu prednášku. Presne tu, 8.11, ktorú som vytváral ako druhú. Teda, normálne všetko na prvýkrát fungovalo. OK, takže myslím, že som použil dve funkcie, ktoré v Action API nie sú, takže ja ich ešte raz vysvetlím. Akože Action API je obrovské ako hovado, len nie je v dokumentácii na Petriflow.com všetko, to postupne sa snažíme spraviť. Takže ešte raz vysvetlím tieto dve funkcie, ktoré som tu použil. Takže set data propagation oproti klasickému set data robí to, že skladá strom zmien, ktoré vám robí aj napríklad change value, change options, assign, finish a tak ďalej. Keď sa všetky tieto funkcie spustia, tak na pozadí skladajú tzv. Strom zmien. To je to, že čo sa všetko udialo na to, keď sa tá akcia spustila. To vám zaručuje to, že keď sa spustí nejaká akcia a tá vyvolá assign, tak v tom ďalšom prechode, kde sa to reálne assignlo, tak sa tam spustí assign toho prechodu a tak ďalej. Takže sa tie akcie tak nejak reťazia. A to si viete predstaviť taký strom, ktorý sa z toho skladá. Klasický set data po navrhnutý len tak, že to odošle data do druhého caseu a nemá spúšťať žiadne ďalšie eventy, proste nazetuj data, koniec, tam jeho úloha končí. Set data propagation robí práve to isté, avšak ešte navyše robí to, že áno, skladaj ten strom zmien aj s týmto eventom set data, takže toto sa správa, ako keby som ja vzdialene spustil change value na taskgrafe v tom druhom case. Takže to je jediný rozdiel. Takže keď to potom chcete používať, tak je to len proste repropagation, ale signature je absolútne ten istý ako zo set data. No a potom, čo som spravil, je ešte to, že som dal async run a vymazal som ten case. Prečo som to dal do async runu? A async run som to dal preto, pretože ja potrebujem, aby sa mi ten lebo delete case je tiež nejaký event. A ja potrebujem, aby sa mi vrátil ten strom zmien, alebo aby sa mi vrátil tá moja požiadavka na frontend, že nejaké aké zmeny sa vykonali ešte predtým, ako sa ten case vymaže, aby som mal záznam o všetkých zmenách. Takže sa mi tu na tomto riadku, ako keby na tom 9, sa mi vráti response na frontend a potom on spustí všetko, čo je v async rane. Ja som to teraz pozeral, naozaj delete case akcia neexistuje a to asi zadám ako feature request, že nech to tam pridáme niekedy v najbližšom update, aby sme vedeli proste vymazávať casey, ale nenašiel som to, že by nejaká taká akcia existovala. Ale keďže do akcií okrem štandard action API, ktoré má definované Petriflow, sú aj injectnuté
nejaké servisy, nejaké služby, ktoré poskytuje engine sám, ako napríklad user service, ktorú ste už určite využili. Tak je tam aj workflow servisa, ktorá má nejaké viaceré metódy, ktoré tiež sú niektoré treba vedieť, ako ich používať. Ale zase myslím, že delete case je dosť straightforward na to, aby ste ho mohli používať. Takže ja som zavolal to workflow servisu, viem, že na nej existuje metóda delete case, ktorá jediný parameter, čo bere, je string ID caseu, ktorý chce vymazať. A keďže ja chcem vymazať samého seba, tak v asynchrone som teda spustil delete case use case string ID. A toť vše. Dobre, ak by boli nejaké otázky, kľudne píšte do kanálu Discord, ako teraz je na to priestor. Vidím, že nám ubudlo 8 ľudí medzi časom, čo som vysvetľoval, ako toto celé chodí hore-dole. A myslím, že toto bol veľmi krásny príklad na to, ako silu má ten TaskRev a medziprocesová komunikácia. Že viete naozaj križom krážom povytvárať tie veci. Že čo sa týka potom toho druhého projektu, tak tomu stačí, keď tak, to bolo aj na prednáške povedané, tak stačí, keď to je v tom rozsahu, ako bol ten študent, práca, komisia, že je tam, myslím, že najzložitejšia štruktúra, čo tam bola, bol ten dvojitý jump, že sa doťahovali taskgrafy, cross, proces a sa assign, bol synchronizovaný assign aj cancel, tým pádom na cancel jedného tasku robíte cancel aj toho druhého, na ktorom máte v tom taskgrafe. Myslím, že to sú asi najzložitejšie štruktúry, ktoré tam sú. Toto, čo sme si teraz ukazovali, tiež nie je zložité, lebo vlastne len stále tam ide. OK, namiesto, máme tu otázku, namiesto it id nemohlo byť string id vo find case. Takže ja pôjdem sem a myslíš tu. Find case in string id. Nie kvôli tomu, že to string id je metóda. Akože vysvetlím možno nejaké pozadie, lebo my tu niekedy používame dosť skratky, ktoré už mám naučené. Ale keby sme to chceli brať naozaj, že by ste išli toto programovať ako keby viac javacky ako cez Groovy, tak by to string ID je práve metóda, lebo čo Groovy robí je to, že ak mám ten case, dám si ten parent, tu je, nie? Parent. Tak on všetky metódy, ktoré sú getre alebo setre, premieňa na atribúty. Takže reálny atribút caseu je podtržník ID. Keď si pozriem dokumentácii Petriflowu, pôjdem objects case, tak tu vidíš, že tu na žiadny string ID nie je spomenutý, pretože taký reálny atribút neexistuje. Existuje iba atribút ID. String ID, kde som bol, tu som bol, je skrátka pre get string ID. A to je metóda, ktorá vlastne spraví to, že z potržník ID atribútu vyberie string formu toho IDčka, lebo normálne ID, ako aj tu na objektoch, je object ID. To je normálne objekt, ktorý, ako som hovoril, má nejaký timestamp, má nejaké ďalšie dve IDčka, sú tam vzhľadom na klaster, ktorom je to vytvorené, je tam nejaký sequencer, ktorý hovorí, že ktorý v poradí to bolo a tak ďalej a tak ďalej. Ale string ID vlastne on ako keby toto nejak zmrští a vypluje iba ten jeden hash. Takže to je reálne metóda, nie atribút, preto ani string ID tu nikde nie je uvedené. A tento zápis a tento zápis je v Groovy totožný. On keď napíšete string ID takto a on nenájde atribút, ktorý by k tomu prislúchal, tak sa snaží nájsť getter k tomu. Keďže getter taký existuje, tak spustí tento. Vyhľadávať podľa toho neviem práve preto, lebo to nie je atribút. To znamená, že tento it, ako som hovoril, je query trieda pre case. Je query class caseu. A query class, kde sa generujú práve iba z atribútov, nie z getterov a setterov. Lebo by to byť nedával zmysel, lebo ty getter neukladaš do databázy. Takže on preskenuje všetky atribúty a atribút string ID reálne neexistuje, ale existuje atribút ID. Tak preto je tu ID a nie string ID.
Nie je to také, že treba dávať pozor, že aké objekty tam sú a tak akože toto string ID, keby sme chceli na akože úplne najviac košer, sa dá prepísať aj tak, že tu nám podtržník ID bodka tu string a dá mi to presne to isté, čo toto string ID. Bo vlastne na pozadí to string ID zavolá presne tento riadok. A myslím, že hex string sa tam dáva. A myslím, že to vráti to isté. Dobre. Sú nejaké ďalšie otázky? Niekto niečo nepochopil, niekto by chcel niečo ďalšie prebrať. A ďalší traja ľudia nám ubudli. Dobre, takže ak nie sú žiadne ďalšie otázky, kľudne ich môžete písať na Discord aj v priebehu týždňa, v priebehu dňa, ja sa im venujem väčšinou večer, keď mám na to kľud a čas. Skúšajte si teda procesy nejak už aj v rámci toho zadania 7, čo tam máte ten nákupný košík, nejak to prekombinovať, ako by ste referencovali jeden proces s druhým a ako by vlastne tie viatu medziprocesovú a viac proces nejakú aplikáciu, ktorá má viac procesov, by ste si mohli odskúšať. Na budúce cvičenie by sme si mohli prejsť filtre a potom, že jak toto dynamic menu, čo tu je stále prázdne, by sme nejakým spôsobom vyskladať, aby ste si mohli robiť vlastné views a nemuseli tým pádom tu blúdiť v tom balaste, keď momentálne to robíme všetko v all cases. Okay. Dobre, takže ja vám ďakujem za dnešné cvičenie. Ak by boli nejaké otázky, kľudne píšte na Discord. Okrem mňa sú tam ešte aj moji kolegovia, takže väčšinou, keď ja nestihnem odpísať, tak niekto určite sa nájde. A keby si to niekto chcel zopakovať, zase na YouTube to bude. A veľa zdaru teda. Majte sa.